je 10 minút po 6, myslím, že tak akurát stačilo. Chcel by som vás všetkých privítať tu v kine Hviezda, Trenčanov, obyvateľov Trenčína, rybárov, športovcov, hlavne teda pána primátora, ktorý prišiel sem medzi nás, poslancov, inžiniera Farského z Slovenského zväzu Rada a vás všetkých, ktorí vám nie je ľahostajné, kde žijeme, že žijeme tu v tomto Trenčine, našom krásnom a máme tu takú debatu, v podstate dnes, ktorú sme zorganizovali Slovenský rybársky zväz o plánovanom golfovom areáli, ktorý by mal byť na Novinách. My to v stručnosti nejako predstavíme, ako to celé tu vyzerá, povieme ten náš zámer, samozrejme budú hovoriť ľudia, ktorí do toho majú čo povedať, či z Rady, či z chránenej krajinnej oblasti Biele Karpaty, doktor Majský, ktorý je tu odborník na túto vec, takže nebudeme môcť rozprávať nejaké krasorečenia, budeme hovoriť faktom, veciam. Teraz by som poprosil do kolegu Šťastného, aby vlastne začal tak zostručná, ako to tu všetko vyzerá. Ďakujem za slovo. Ja by som začal tak veľmi jednoducho, veľmi stručne. Všetci sme Trenčania, ale vlastne väčšina z nás, ktorí sme tu, všetci k tomu názvu mestu máme určite hlboký vzťah. Poviem to, čo tvrdím dávno, že to, čo nám tu naši predkovia vlastne pri budovaní Varskej kaskády zanechali, ten krásny priestor, je to niečo fantastické, čo nám môžu na rovinu poviem závidieť mnohé mestá, ktoré sa od tej rieky buď vydelili alebo oddelili. Je to naozaj, ja som to na tých diskusiách nazval, aj keď teda ten potenciál sme vôbec ešte nevyužili, tak ako by sa dal, je to náš centrál park. Povedzme si to na rovinu, skutočne pre Trenčín je to centrál park. Je to okolo tej vody tá zelená stuha, ktorá sa tam vynie. Ja som si pripravil niekoľko tých záberov z toho Google, aby sme to trošku objasnili aj to, o čom chceme hovoriť. Takže naozaj, keď sa pozrieme na to mesto, aj spodnú časť, tak ten váh postupuje a je to jednoducho súčasť toho mesta. Z pohľadu nejakého, by som povedal, budúceho vývoja, keď si predstavíme, čo v podstate Trenčín očakáva, tak strategická vízia je asi tá, že po dobudovaní toho železno-betónového alebo akého železného mosta, ktorý je vlastne táto červená čiara, ktorá teda sa teraz buduje, po zastávaní priemyselného parku, zámostí a predpokladanom vyplnení toho priestoru medzi Baumaxom a Kauflandom. Následne možno v tento pozemok v Biskupiciach, ktorý bude pri dopravnej tepne a pri veľkej križovatke, sa dostávame k tomu, o čom dneska chceme hlbšie hovoriť, a to je tento pozemok, ktorý, ako vidíte, dá sa predpokladať, sa posúva týmto vývojom do centra mesta. Jednoducho posúva sa bližšie a stáva sa súčasťou toho centra mesta. Na tomto obrázku je ešte veľmi pekne vidieť vlastne pomer obytných plôch, ktoré určitým spôsobom súvisia s tými priestormi verejnými, rekreačnými, ktoré potrebujeme. Je tu obrovská plocha Novín, Soblahovskej, centra mesta, možno aj časti juhu a Biskupíc, ktorá s týmto priestorom, ktorý, tak ako som to naznačil v tom vývoji, a myslím, to nie je vývoj nejaký veľmi dlhý, možno 10, možno 20 rokov, to dopadne nejako takto. Vrátil by som sa ešte raz na začiatok, tak ako som to hovoril, a poznamenal by som možno takú inú vec, že všetci hovoria, koľko tu máte toho miesta okolo toho váhu. No máme, ale ako sú tie plochy rozložené, pretože nie hoci kde sa k tomu váhu dá tak elegantne dostať. A
využiť nejakým spôsobom ten potenciál. Keď si zoberieme ten kanál, ktorý vlastne prichádza k elektrárni Skalka, ten je tak nebezpečný a po zabudovaní tých schodíkov, ktoré tam povodie pri vypustení 2005 ešte zredukovalo, vlastne je lepšie okolo toho kanála možno nechodiť. Čiže ja som si dovolil vypichnúť tie najpodstatnejšie plochy, ktoré my ako Trenčania z pohľadu využitia tohoto potenciálu a vôbec okolo brehov, teda nehovorím o potenciáli vodákov, to je samostatná kapitola, ktorí využívajú priamo ten vodný tok majú. Keď si to pozrieme, Zamarovce majú celú túto zamarovskú stranu úžasný kus priestoru. Orechové je vlastne na tom tiež veľmi dobré a táto časť, pretože má celý ten areál od železničného mosta smerom k Zamarovciam k dispozícii. Ihoď a toto centrum mesta majú toto nábrežie a plus teda využívajú Hojnia ostrov. Ďalšia malá plocha, z ktorej sú najkrajšie výhľady na hrad medzi cestným a železničným mostom, zátoka Pokoja pod cestným mostom, na druhej strane je to Podeva, menší priestor, ale je, a potom vlastne je to tento priestor, o ktorom dnes hovoríme a budeme hovoriť, ktorý je vlastne rekreačnou zónou, dá sa povedať, pre túto spadovú oblasť Biskupíc, Novín, Soblahovskej, možno časti juhu a centra mesta. Takže zatiaľ na úvod toľko, vrátim sa k tomu obrázku, bližšiemu pohľadu na to územie, ako to teda vyzerá z pohľadu ortofotomapy toto územie a tie pomery tých plôch. Táto fotka je trošičku možno zavádzajúca z toho pohľadu, že toto je september 2005, kedy bol vypustený Vách. My, čo to poznáme, je nám to dokladne jasné, tieto štrkové jazyky pred tým stavidlom a toto všetko, ale jednoducho bol vhodný tento záber, tak som ho na to využil. Takže ja by som na úvod z tých strategických úvah, z nejakých takýchto úvah pomerov plôch a obyvateľov považoval toto za dostačujúce a posunul by som tú diskusiu teda ďalej k ďalšiemu kroku. Ďakujem. Ja by som si opäť zobral slovo, potom ozrejmení zhruba, kde sú a budeme pokračovať. Ďalej. V marci sme sa dozvedeli, že vznikol projekt Trenčín City. Budem teraz trošičku citovať zo stránok mesta a s cieľov tohto projektu. Trenčín stojí pred náročnou úlohou zadefinovať územný plán centrálnej mestskej zóny. Kroky, ktoré naplánujeme dnes, ovplyvňa vzhľad a charakter mesta na desiatky rokov. Citlivú tému budúceho vzhľadu centra mesta a jeho funkčných vzťahov s priahlými zónami umocňuje plánovaná modernizácia železničnej tráte. Projekt Trenčín City má za cieľ zapojiť verejnosť do plánovania rozvoja mesta, získať od laickej a odbornej verejnosti návrhy na riešenie mestských priestorov, zapojiť verejnosť do spolurozhodovania a definovať priority rozvoja mesta podľa ich požiadaviek, zdieľať s verejnosťou informáciu o plánoch rozvoja mesta a tak ďalej a tak ďalej. Potom je tam aj taká jedna krásna veta: podieľajte sa aj vy na plánovaní budúcnosti našeho mesta, zapojte sa. To sú nie moje vymyslené slova, to sú slova, ktoré boli na stránke, ktoré sú na stránke Trenčín City. Pravdu poviem, ako Trenčana ma to veľmi potešilo, že po tom období, ako mi jedna diskutujúca na našich stránkach nazvala, ja to ocitujem, kráľa Babraňa, tak prišla takáto iniciatíva. Tu v Lúči 8. marca prebiehala nejaká taká diskusia o tomto projekte Trenčín City a v rámci ktorej sme sa dozvedeli, že je plánovaný výstavba golfového areálu v tom areáli pred Novinami. No, tak sme počúvali, pretože bol tam investor, ktorý tam predstavoval ten projekt. A my sme tam za rybárov, pretože samozrejme je to priestor, kde sme teda za rybárov, ale aj za občanov.
tak navštevujú všelijaké skupiny a hlavne teda nás rybárov zaujímalo, keď tam bude golf, aký to bude mať vplyv na nás. Tak sme počúvali a keď tam bola diskusia, pýtali sme sa jednu vec, pre nás veľmi dôležitú, pretože každý z nás, čo vlastní povolenie na rybolov a všetci členovia Slovenského rybárskeho zväzu na Slovensku majú totižto právo výkonu rybárskeho práva. Nesmie im ho nikto obmedzovať. To je dané zákonom, žiadnou činnosťou. O tom ešte potom ďalej tu bude hovoriť zástupca rady inžinier Farsky. No a keď sme sa spýtali, ako bude dostupná brehová čiara, to je ten úsek, ako ukazuje toto kolega Šťastný, tak dostali sme informáciu, že počas prevádzky toho golfového areálu brehová čiara dostupná nebude. To samozrejme v nás vzbudilo značné aj emócie a aj rozhorčenie, pretože o tento breh a vlastne o tie brehy Váhu sa staráme roky, rokúce v rámci akcie Čisté brehy Váhu a bolo nám to tak trošičku divné, že ako je vôbec možné, že niekto môže s niečím takýmto prísť. Ešte na úvod by som chcel povedať, nie je tu otázka, či tam bude golfový areál alebo niečo iné. Otázka je teraz toho, že sme sa hovorili, že čokoľvek tam bude, nemôže to obmedzovať výkon rybárskeho práva. No, tak sme išli na výbor a sme našim vlastne výboru